Prostredníctvom stránky mojakasa.sk sa prihlásite do svojho účtu. Hneď po prihlásení sa vám zobrazí vaše domovské prostredie. V hornej časti obrazovky sa nachádzajú políčka pre výber možností, aby sa vám zobrazili presne tie údaje, ktoré práve potrebujete. Pri funkcii Denná uzávierka máte možnosť vybrať si pokladnicu alebo skupiny pokladníc. Pokiaľ vlastníte viacero pokladníc, zobrazí sa vám na výber viac možností. V menu sa nachádza aj možnosť vybrať skupinu pokladníc, ale to iba v prípade, ak ste si pokladnice zaradili do skupín. Vaše pokladnice si do skupín pridáte veľmi jednoducho, a to kliknutím na malú ceruzku v pravom hornom rohu zobrazenia pokladnice. Následne sa vám otvorí prehľad o danej pokladnici. Pod názvom pokladnice je tlačidlo Upraviť skupiny, kde si môžete pokladnice zatriediť do skupín. Na obrazovke sa zobrazuje aktuálna denná uzávierka. Všetky uzávierky obsahujú informácie o zahrnutých pokladniciach, obdobie, za ktoré je uzávierka vytvorená a dátum jej vytvorenia. Dokument s uzávierkou sa vám zobrazí vo formáte PDF, ktorý je okamžite pripravený na tlač. Uzávierku si môžete podľa potreby exportovať a uložiť vo formáte PDF, Excel alebo CSV.